Ja som tam dal jeden obrázok, aby ste mali predstavu, a to je ešte, toto je akoby obrázok, ktorý má znázorňovať nejakú technologickú vyspelosť, hej? A preto som tento obrázok použil do tejto prezentácie o predpotopnom svete, ale zrejme aj tento obrázok je ešte veľmi akoby zaostalý oproti predpotopnému svetu. Takže poďme sa pozrieť na to, ako to tam vyzeralo. Vychádzať budem z Biblie a z biblických citátov, ale tých až toľko veľa nie je, lebo iba prvých 6 kapitol hovorí celej Biblii o predpotopnom svete a potom pár textov je ešte rozhádzaných v Biblii, kde sa nejaká zmienka hovorí, ako to bolo pred potopou. Ale hlavne teda vychádzam zo spisov Ducha prorockého, kde sestra Whiteová sa už pomerne dosť veľa zmieňuje o predpotopnom svete. Takže bude to predovšetkým z citátov, ktoré Pán Boh jej zjavil. Čiže je to zjavenie, nie je to veda. Vieme, že Pán Boh stvoril tento svet, že nevznikli sme evolúciou, vývojom, ale že sme boli priamo Bohom stvorení a netrvalo to milióny rokov, ale povrch našej zemi bol vytvorený za koľko? Za 6 dní. Áno, tak toto Biblia hovorí a my tomu